Žiadnemu občanovi netreba vysvetľovať, čo je to za signál. Každý ho dobre pozná. Čo sa však skrýva za týmto signálom? Záchrana. Záchrana majetku, ktorý sa ocitol v nebezpečenstve požiaru či pri inej živelnej pohrome. Záchrana ľudských životov, záchrana zvierat, jednoducho povedané záchrana. Až po nešťastí, pohrome si človek začne uvedomovať, aká je potrebná, zodpovedná a veľmi dôležitá práca požiarníka. Skúsenosti i spomienky našich starších spoluobčanov napovedajú i o udalostiach, ktoré sa stali v našej obci. Tento dokument je spracovaný pri príležitosti 180. výročia od prvej zmienky hasičského skladu v obci Koš, 115. výročie od vzniku dobrovoľného hasičského zboru ako spoločná dobrovoľná organizácia pre obce Bojnice, Dubnica, Opatovce nad Nitrou a Koš a 85. výročie založenie organizácie Dobrovoľný hasičský zbor v Koši. Týmto dokumentom chceme zachovať pre budúce generácie históriu hasičstva a spomienky dobrovoľných členov, požiarníkov na prácu, ktorú vykonávali a vykonávajú v obci Koš. Tajomník základnej organizácie Zväzu požiarnej ochrany v Koši Ján Šimurka zdokumentováva činnosť v jednotlivých rokoch. V určitých častiach tohto dokumentu vstupujú svojimi rozhovormi niektorí členovia, požiarníci so svojimi spomienkami, radami a skúsenosťami. História a súčasnosť dobrovoľného hasičského zboru v Koši. Organizácia patrí medzi najstaršie obci. Už v roku 1893 vznikol dobrovoľný hasičský zbor ako spoločná organizácia pre obce Bojnice, Dubnica, Opatovce a Koš so sídlom v Bojniciach. Veliteľom obci Koš bol miestny učiteľ Ladislav Belan. Organizácia mala vypracované a schválené stanovy. Podľa dostupných záznamov a informácia do výzbroje a výstroje prvých hasičov patrili háky, vedrá, lopaty a krompáče. Priekopníkmi hasičov v Koši boli Martin Kurbel, Ondrej Kurbel, Juraj Kurbel, Valen Letman, Jan Píš, Pavol Perniš, Jan Pés, Pavol Švorc, Štefan Pés. Po veľkom požiari v roku 1909, ktorý obci spôsobili značné materiálne škody, sa občania dožadovali ručnej striekačky. V strede obce postavili drevenú budovu, vrátane veže na sušenie hadíc, ktorej sa dodaná striekačka umiestnila. Na prevoz striekačky v mieste zásahu požiaru určili gazdov, ktorí vlastnili konské záprahy. Výstroj hasičov boli blúzy a kožené čiapky. Počas prvej svetovej vojny organizácia stagnovala. Uvádza sa aj prvý hasičský sklad v Koši v roku 1828 až 1892. V roku 1923 na podnet notára Gejzu Molnára znovu obci obnovili spolok Dobrovoľný hasičský zbor, ktorý mal 10 členov. Stalo sa tak na základe požiadavok občanov po rozsiahlom požiari koncom roku 1920 u Rakitov, ktorý spôsobí značné materiálne škody a straty na ľudských životoch. Toto obnovenie spolku sa vedie ako oficiálne založenie organizácie Dobrovoľný hasičský zbor v Koši 7. októbra 1923. Pri príležitosti oslav 10. výročia založenia Dobrovoľného hasičského zboru roku 1933 bola zakúpená zástava prápor hasičov. Za práporčíka ustanovili Vendela Špeťku. Trubačom bol Kurbel Valent aj Kurbel Martin. Súčasne vyznamenali pamätnú medailou členov Píš Jan, Špeťko Tomáš, Minich Pavel, Švorc Jan, Anton Lukáč, Štorcel Jozef. V týchto rokoch bola zavedená aj posmrtná podpora pre rodinu zomrelého člena organizácie. V roku 1937 na mieste kultúrneho domu bola postavená hasičská zbrojnica s vežou,
do ktorej organizácia dostala prvú motorovú striekačku. Kultúrne činnosti divadla v tomto období zastával dobrovoľný hasičský zbor popredné miesto v obci. Hasičský zbor Koši 27.1.1937 uviedol divadelnú hru pod hasičskou zástavou. V roku 1942 za sochu svätého Floriána organizácia zaplatila 1951 korún československých. V tomto období sa hasičské slávnosti Koši odohrávali na námestí pred sochou svätého Nepomuka. Počas druhej svetovej vojny práca hasičského zboru značne ochabla a venovala sa len najnutnejšej záchrannej činnosti. Po oslobodení volebné zhromaždenie za predsedu zvolilo Jozefa Píša a v roku 1949 Jána Píša. A do organizácie vstúpilo 34 nových členov pod názvom Požiarny hasičský zbor. V roku 1951 prevzal funkciu pokladníka Jozef Leitman a v roku 1952 sa zmenil názov organizácie na Miestnu jednotu československého hasičstva. Utvorili sa domové protipožiarne prehliadky a boli vytvorené dve družstva žiakov dorastencov. V roku 1959 bolo organizácii pridelené nové motorové vozidlo Tatra 805 s príslušenstvom. Odohráva sa divadelná hra Svadobný závoj. Družstvo sa zúčastňuje na okrskovom cvičení. Vzniká ďalšie družstvo dorasteniek žien. V tomto roku sa vyskytol požiar kultúrneho domu. V roku 1960 pri povodniach sú vykované požiarne hliadky a družstvo sa zúčastňuje na okrskovom cvičení. V roku 1964 sa začala výstavba akcií Z novej požiarnej zbrojnice spolu s priestormi pre miestny národný výbor, ktorá bola ukončená v roku 1966. V roku 1967 sa členovia základnej organizácie zúčastnili na oslavách 600 výročia založenia obce Koš. V 50. a 70. rokoch na vynikajúce aktívne činnosti mali zásluhu hlavne členovia Martin Píš, Ján Píš, Jozef Bála starší, Jozef Bála mladší, Hráňa Jozef, Pažický Jozef, Anton Anto, Píš Štefan, Leitman Jozef, Štorcel Ján, Mendel Laurínec, ako i cvičitelia družstva Pažický Juraj, Minich Ján, Mendel Marian. V roku 1971 veľký požiar v Laskári, ktorého sa zúčastnili členovia našej organizácie i pracovníci jednotlivého rolníckeho družstva, z ktorých sa neskôršie vytvorilo požiarne družstvo tzv. Mendelové. Pri úmrtí člena sa členovia základnej organizácie zúčastnili pri pohreboch v uniformách. V roku 1972 bola organizácia vyznamenaná čestnou zástavou Ústavného výboru Slovenského zväzu požiarnej ochrany za dlhoročnú vynikajúcu aktívnu prácu v požiarnej ochrane. V tomto období dosahovali dobré výsledky dve požiarne družstva mužov, tzv. Pipiškové a Mendelové, ktoré sa prebojovalo do národného kola v Košiciach 4. a 6. augusta 1972. V roku 1974 naša organizácia oslávala 50. výročie založenia. V roku 1975 bolo založené požiarne družstvo Dorastenky a boli vydané nové členské preukazy. V roku 1976 pod vedením Jána Oršulu zo žiakov základnej školy sa vytvorila dýchová hudba Mladý požiarník. V tomto období mala naša základná organizácia najviac členov v histórii požiarnej ochrany, uvádza sa skoro 99 členov. Našu organizáciu navštívili členovia z Krajského výboru v Banskej Bystrici a tajomník okresného výboru Macko Ladislav. Jedna z najväčších brigádnických akcií našej organizácii sa uskutočnila pri výstavbe seníka na jednotnom rolníckom družstve, kde bola vysoká účasť takmer všetkých členov. V tomto roku bolo pridelené a prevzatie nové motorové vozidlo Avia 30 s príslušenstvom. V roku 1982
až 1990 sa členovia zúčastňovali na pohárových súťažiach okrskových, okresných a krajských požiarnych súťaží v Opatovciach nad Nitrou, Čereňanoch, v Prievidzi, v Novej Bani, v Dolnom Kubíne, kde dosahovali popredné umiestnenia. V roku 1990 uskutočnila sa slávnostná členská schôdza z príležitosti odovzdávania červenej stuhy k čestnej zástave za dlhoročnú aktívnu prácu organizácie požiarnej ochrane, ktorú odovzdal zástupca ústredného výboru pani Kráľová a tajomník okresného výboru Eliáš. V roku 1991 bolo prevzatie novej zástavy a odznaku dobrovoľnej požiarnej ochrany. Zmenil sa názov organizácie na Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky. Bolo preradených do Kanianky 26 členov. V roku 1993 bola požiarna technika presťahovaná do objektov jednotlivého rolníckeho družstva plus výzbroj, písomné materiály do osvetovej besedy v kultúrnom dome. V roku 1994 nastáva zmena organizácie na Dobrovoľný požiarny zbor Slovenskej republiky a nastávajú aj zmeny v stanovách Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. V roku 1995 a 6 voľba nového výboru, úprava požiarnej zbrojnice v bývalom Gajdošikovom dome, pridelenie zasadacej miestnosti obecným úradom v Gajdošikej dome. V roku 1997 bola zakúpená nová motorová striekačka PS-12 pre základnú organizáciu. Bola pridelená nová zasadacia miestnosť v bývalej budove jednoty pri základnej škole. 1998 z príležitosti 75. výročia založenia našej organizácie bol zaslaný pozdravný list z okresného výboru Prievidzi a bolo prijatie nových členov, čím vzniklo dorastenecké družstvo. V roku 1999 dorastenci na súťaži v Nitriansko-Rudne obsadili prvé miesto a postúpili do krajského kola v Bánovciach, kde sa umiestnili na 8. mieste. Naša organizácia poriadala obci obvodovú a okresnú súťaž požiarnych družstiev mužov, kde naše družstvo skončilo na 4. mieste. Anton Píš z príležitosti 75. výročia prevzal pozdravný list o dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Bratislave a pohárovej súťaži sa členovia družstiev mužov zúčastnili 7-krát. V roku 2000 skúška a získanie vzorného požiarníka sa zúčastnili 4 členovia našej organizácie 2. stupňa a vzorný požiarník 3. stupňa získalo 9 členov. Pohárových súťaží sa družstvo mužov zúčastnilo 8-krát. V roku 2001 naša organizácia poriadala prvý ročník súťaže o pohár starostu obce za účasti 10 družstiev a pohárovej súťaži sa družstvo mužov zúčastnilo 11-krát. V roku 2003 nastáva zmena organizácie na dobrovoľný hasičský zbor. Družstvo mužov sa zúčastňuje 8-krát pohárových súťaží. Vzniká žiacké družstvo súťaži Plameň a okresného kola Morovne sa zúčastnilo jedno družstvo mužov. 3. ročníka o pohár starostu obce sa zúčastnilo 19 družstiev. Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky udelila medailu M. Šmita Milanovi Šimurkovi za zásluhy o výcvik. V roku 2004 sa okresného kola Plameň v našej obci zúčastnilo 15 družstiev žiakov a jedno družstvo žiakov našej základnej organizácie, ktoré sa zúčastnilo 2-krát pohárovej súťaži. Pohárová súťaž mužov účasť 9-krát a 4. ročníka o pohár starostu obce sa zúčastnilo 24 mužstiev. V roku 2005 Jozefovi Štancelovi bola udelená medaila M. Šmita za zásluhy o výcvik a Milanovi Šimurkovi za mimoriadne zásluhy z príležitosti životného jubilea 60 rokov. V roku 2006 bolo utvorené požiarne družstvo dorasteniek žien
V roku 2007 zomrel náš dlhoročný člen, predseda základnej organizácie, strojník Milan Šimurka. Veľkú zásluhu na zúčastnení sa pohárových súťaží družstiev mužov mal už nebohý predseda základnej organizácie Šimurka Milan, ktorý vykonával i funkciu strojníka. Podobne ako prácu s mládežou, obetavosťou štancela Jozefa v minulosti, Švolca Antona, Jozefa Pésa a Štefana Pésa. Z dlhoročných aktívnych členov treba spomenúť. Letman Jozef vykonával pokladníka základnej organizácie nepretržite 31 rokov. Taktiež prácu nášho bývalého člena Mendela Mariana vo funkcii okrskového veliteľa nepretržite 34 rokov. Taktiež treba spomenúť i Milana Šimulku, dlhoročného strojníka a predsedu, ktorú vykonával 22 rokov. Ale i dlhoročnú prácu Pipiškového a Mendelového družstva na úseku súťaží a ochrane pred požiarmi. Členovia Pipiškového družstva boli Pipiška Jozef, Šimurka Milan, Dámer Stanislav, Mokrý Jaroslav, Perniš Jozef, Peš Štefan, Šimurka Ján, Minich František, Píš Ján, Minich Marian. Členovia tzv. Mendelového družstva boli Mendel Marian, Pálež Ján, Dámer Dominík, Vlha Ján, Gombáček Jaroslav, Kurbel Dušan, Borko Ján a Pés Ján. Cvičitelia družstiev v minulosti aj v neskôršej dobe boli hlavne Pažický Juraj, Baláš Jozef, Pažický Jozef, Minich Ján, Mendel Marian. V súčasnosti má naša základná organizácia 43 členov, z toho 11 žien. Venuje sa hlavne preventívnej výchovnej činnosti, súťaže previerky pripravenosti a výchove členov Mladý požiarník a ich účasti na pohárových súťažiach. Takáto bola a je činnosť dobrovoľného hasičského zboru v Koši. Ako už bolo povedané, v roku 1937 v kultúrnej činnosti popredné miesto v obci zastávala v dobrovoľnom hasičskom zbore oblasť divadelníctva. Mala vytvorený vlastný divadelný súbor za režiséra Jana Štorcela. Účinkovali v tomto súbore Štefan Píš, Jozef Baláš starší, Jozef Baláš mladší, František Píš, Pavel Pés, Lavrinec, Mendel, Ján Píš, Jan Štorcel, Jozef Pažický, Imrich Bitara, Marian Mendel, Jan Minich, Františka Minichová, Emilia Daumerová, Stanislav Daumer, Jaroslav Mokrý, Olga Pósová, Jaroslav Antal a Judita Pósová. V požiarnom časopise zo dňa 21. marca 1937 sa uvádza: Hasičský zbor v Koši zohral dňa 27.1. divadelnú hru pod hasičskou zástavou, ktorým činom vykonal zbor veľmi pekný kus kultúrnej práce v obci. Herci sa pekne vžili do svojich úloh a pekne vystihli tendenciu divadelnej hry šíriť a oboznamovať medzi ľudom myšlienku hasičsku. Tak hercom, ako aj činovníkom súboru blahoželáme. Hrával som divadla v dobrovoľnom hasičskom zbore. Z niektorých spomeniem. Prvé, ktoré som odohral, bolo Škriatok, potom Matka, Nový život, Tarasovisko a ďalšie. V týchto hrách som hrával rôzne úlohy, ale najviac mi utkvela v pamäti hra Klpko, ktoré sme reprizovali 17 krát. To bola ozaj unikátna hra, ktorá nám vyšla. Láskou spomínam na režisérov, ktorí mi odovzdávali tie vedomosti, aby som tieto divadla mohol hrávať. A to bol pán Lukáš Píš, pani učiteľka Šeligová, pán učiteľ Melo, potom už z našej éry pán Jozef Perniš, Marian Šeliga a v konečnom dôsledku jednej režisérskej úlohy som sa zhostil aj ja s hrou Masný hrniec. Založil sa divadelný krúžok, v ktorom sme odohrali dosť hier, napríklad Svadobný závoj, Kristína, Matka, Zem, Dobrodružstvo pri Obžinkoch. Bola, ktoré Štorcel, režisér bol.
ktorý to nacvičoval a to dobrodružstvo pri obžínkoch nacvičoval Zorvan. No tak zažili sme tam všeličo, bavilo nás to. To už bol plný mladých ľudí, ale všetci sme aj na tie divadla chodili. Proste bolo to taká záľuba všetkých ľudí, celej dedine. Keď sme hrali tu s maminou, vždycky sme mali také zamilované úlohy, nám dával pán režisér. Sme boli možno aj najmladší tam vtedy, v tom čase, a mali sme tam takú pikošku, že ja som jej vyznával lásku. A to bolo na generálke, tam bolo len deti, to bolo po obede a na večer bolo s dospelýma. A na tej generálke sa mi stalo to, že som jej vyznával lásku a mesto, ako to mám povedať, tý rúžik, či púčik rúžový, som povedal, rúžik pučo. Sa hralo divadlo Svadobný závoj. Jano Plachta nebohý, ten mi bol ako otec, on bol ako majetok mal veľký majetok mal. A ja som bol ako on, tiež ako jeho syn, ale som bol hrbatý. A oni, čo bola čo ma chceli ako nevestu, ona tak, Milka Fabri, tá bola ako ona, tak ja som si ju mal zobrať, ale ona, že hrbatého nechce. A oni rodičia hovoria, no čo keď je hrbatý? Keď je hrbatý, ale má veľa peňazí a je bohatý. Neboli to len divadelné hry, ale i účasť na rôznych podujatiach v obci. To už boli oslavy oslobodenia Slovenského národného povstania, ale aj samozrejme rôzne cirkevné sviatky, kde sa požiarníci týchto akcií zúčastňovali. Jednou z tých hlavných takých súčastí tejto kultúrnej činnosti bolo i založenie dýchovej hudby Mladý požiarník, ktorý vznikol v roku 1976 za vedenia, alebo teda za veľkej pomoci bývalých kapelníkov tejto hudby, a to nebol pána Jana Oršulu a nebol kapelníka pána Vincenta Adámika, ktorí vychovali skutočne kvalitných muzikantov, kvalitných hudobníkov, ktorí ešte dodneska pôsobia v rôznych hudobných telesách, či už v Kanianke, v Maguránke, ale i v ďalších hudbách, Bolničanka a podobne, kde títo ľudia ešte stále akože pôsobia. Väčší rozmach nastal po roku 1937, kedy bola postavená nová požiarna zbrojnica alebo v súčasti skulptúrny dom, ktorý už samozrejme momentálne je ako zbúraný. Táto požiarna zbrojnica slúžila svojmu účelu až do roku 1966, kedy bola odovzdaná do užívania úplne nová požiarna zbrojnica aj s budovou bývalého Národného výboru, a táto už spĺňala samozrejme podmienky i pre tú náročnejšiu techniku, motorové vozidlá a tak i ďalej. Jednou z činností, na ktorých sa zúčastňovali členovia požiarnej ochrany, bola i účasť na pohreboch svojich členov. Pomáhali niesť, čiže niesli rakvu i pri hrobe, kým ho pochovali, pomáhali. Tam čestná stráž bola tedy všade. To každému požiarníkovi vyrobili. To bolo veľmi dobré a sa to aj u ľudí tedy v obci kvitovalo, že to je jedna pekná vec. Keď boli také sviatky ako Veľká noc, lebo tak sa hovorí, že to je kresťanský sviatok, a veď všetci hasiči vlastne sme boli celá obec kresťanská. Tak v kostole sa tiež utváral Boží hrob a tam stála ako čestná stráž, sa striedali vždy tiež jeden z požiarníkov. Spomienky si uchovávajú i členovia požiarnej ochrany. Chcem ako sa radiť už medzi najstarších požiarníkov v obci Koš. Do požiarneho zboru som nastúpil v roku 1949. Martin Píš bol veľmi starodávnym teda požiarníkom ešte za čias, kedy bola v Koši ručná striekačka. Na to sa dobre pamätám, aj ako chlapec. Dojalo ma to tedy, to cvičenie, ostré cvičenie pri tejto striekačke ručnej
tak som sa zapodieval myšlienkama, že by som chcel aj ja vstúpiť do požiarneho zboru, do požiarnej hasičského zboru. Mal som švagrov, ktorí boli tam, napríklad Baláš už bol v tom čase veliteľ, keď sme už dorastli väčší. A ten hovoril mne, že majú problémy, nie len oni, ale aj občania, keď je v miestnej obci našej, u nás požiar niekde, tak obyčajne sa chodilo vypnúť celá obec, tedy všetko. Elektrika, lebo elektrika sa z vodou neznáša, pravda. Tak mi hovoril, že ty poznáš čo a nemusia byť ani občania pod tme a my môžeme bezpečnejšie robiť, keď budeš vedieť nám to zaistiť vždy. Tak po dlhšom prehováraní konečne som povedal, no dobre, idem. A netrvalo dlho a pán Píš sa zúčastnil zásahu pri požiari v kultúrnom dome. Tak som dobehol tam, áno, ešte už robili, ale ešte nie tam, kde elektrika bola. Stačilo mi vyjsť hore na stĺp, to boli stúpačky na to, tedy sa vyšlo dole bez toho, že by bol treba rebrík, lebo tak nie. Vybehol som hore, vytočil poistky, nakoľko tá časť, kde bol nástrešník, kde išla elektrika, ešte nebola veľmi postihnutá ohňom. Tak som to vyšroboval a povedal som, prosím, môžete robiť, čo chcete. Bol som členom požiarneho zboru alebo požiarnej ochrany v Koši od roku 1964, nakoľko ja som nie rodák ako z Koša, tak len od tej doby som ako začal pracovať. Začal som pracovať hneď ako člen výboru tej miestnej organizácie požiarnej ochrany s tým, že vykonával som tam funkciu kultúrneho referenta. Tak v tábore, keď horel kozol, tam sme museli zobrať reťaze. Jano Boha zobral hore reťaze z maštale a sme prerezávali sme reťazami, sme prerezávali hore kozol a Nebojí Števo, pes, sme ho volali Cirka, tak ten sa nevrátil. Tak som išiel za ním, potom som si dal mokrú košelu, kabát som si dal na seba, na ústa a som ho našiel, bo by sa zatopil v kaluži. Tak sme ho zobrali do maštale a sme ho nadievali mliekom, lebo to najlepšie pomáha. V škole, keď horela kotolňa, tam bola plná kotolňa, uhlia neviem koľko metrákov, neviem, a ja som mal na pomeňašiu šichtu do bane a horí kotolňa, šliaku všetko vyhnať a potom sme vyhadzovali uhel von. Predsedníctvo som prevzal v roku 1980 po Štorcelovi Jánovi a odtedy sa robili také troštička aj menšie úpravy s tým, že tá organizácia nebola finančne zabezpečená. Družstvo rolnícke, ktoré už bolo pravda tu založené, pán Šurman nám ozaj pomohol, že nám dal tú možnosť, že sme si vyzbierali po tom družstve, že sme im spravili poriadok, ale nám to pomohlo skrátka s tým, že sme si my zabezpečili ozaj tým zberom toho železného šrotu veľmi dobrú finančnú čiastku do pokladne našej. Dali nám do možnosti, že môžeme im postaviť ceník, ktorý tedy potrebovali, ak Boh prikázal, a my sme im ako požiarna ochrana v Koši postavili za tú cenu, ktorú nám ako dali. Do požiarnej organizácie som vstúpil v roku 57. roku ako dorastenec. Zúčastňovali sme sa na dorasteneckých súťažiach. Navíc sme chodili pred starú požiarnú zbrojnicu, ktorá bola pri kultúrnom dome, kde nás trénoval Jozef Pažický a Juraj Štancel. Po vojne, keď som sa vrátil, som nastúpil do mužstva, ktorému velil Janko Minich. Necvičilo sa tedy s vodou, ale väčšinou na sucho,
Zodarali sme z 805-ky skoro všetky hadice, čo sa na sucho cvičilo. Po uplynulých rokoch pár som prebral veliteľa družstva, to isté družstvo, čo mal Janko Minich, a trénovali sme. Bolo to dobré družstvo. Počas mojho veliteľstva ako veliteľa družstva sa utvorilo druhé družstvo, ktoré bolo pod vedením Mariana Mendela. Vtedy mala organizácia veľkú tradíciu tým, že chodila hodne na pohárové súťaže. Nie len v okrese, ale aj do druhých krajov, do Nových Zámkov, do Nitry, do Martina. Veľkú vďaku dávam za toto všetko Milanovi Šimurkovi, ktorý už nie je medzi náma, troška to začína starknúť. Nerobí to velenia, ale to robí v momentálnej dobe zamestnanosť. Tým, že veľa týchto mladých, ktorí sú v požiarnom družstve, či už Koši alebo Kanianke, sú zamestnaní mimo okresu, mimo dediny a toto robí veľkú chybu. Niečo robí na tom aj vedenia či už jednej obce alebo druhej obce. Nepoviem konkrétny prípad, ale majú na tom aj veľkú zásluhu na tom, že to takto startuje aj starostovia obce. A ja by som nechcel, aby sa tieto organizácie nejako rozpadli, či už Koši alebo Kanianke, alebo celkové v celom okrese. Ale je to vidieť na prípravách aj celkové na súťažiach, ako sa zúčastňujú v rámci okresu, že to ubúda. A toto nie je dobré, lebo niekto povie, na čo nám je požiarna ochrana? Máme blízo prievických, tí zasahujú, ale nám nejde len o požiarnu ochranu na zásahy, ide o prevenciu, o výchovu mládeže, aby sa troška priklonila k tej organizácii a podala ruku tým starším, aby sa to udržalo, tak ako voľakedy. Do požiarnej ochrany som vstúpil v roku 1952, vtedy ako dorastenec. Za člena som bol prijatý podľa nových stanov až v roku 1956. Počas mojeho členstva v dobrovoľnom hasičskom zbore som zastával rôzne funkcie ako kultúrny referent, CO a podobne. Boli sme dve družstva. Jedno družstvo bolo Pipiškové, jedno družstvo bolo Mojek. Každý si so svojím družstvom prevádzal svoj výcvik. Bola to výhoda, pretože sme zároveň pri každom výcviku medzi sebou súťažili. Ja s mojím požiarným družstvom som sa dostal v roku 1972 až do národného kola súťaže požiarnych družstiev v Košiciach. Po súťaži v národnom kole ma požiadal pán vedúci tajomník, tedy súdruh vedúci tajomník Macko, či by som nechcel robiť okrskového veliteľa pre obce Cigel, Sevedražie, Koš, Opatovce, Kocúrany, Šútovce, Bojnice a Bojnice Dubnica. S touto jeho požiadavkou som súhlasil a od tej doby, od roku 1972, som zastával funkciu okrskového veliteľa až do roku 2006, kedy som sa zo zdravotných a už aj z vekových dôvodov tejto funkcie vzdal. Naša činnosť nie je zameraná len na represívnu činnosť pri ochrane majetku a ľudských životov, ale že treba aj predchádzať týmto požiarom a týmto ostatným živelným pohromám a preto treba aj preventívna činnosť. A preto by som prosil,
alebo žiadal všetkých členov dobrovoľného hasičského zboru, aby nezanedbávali túto činnosť preventívnu a aby sa venovali aj v rámci relácií do miestnych rozhlasov upozorňovaním občanov, upozorňovaním detí, školením detí v školách, aby sa venovali preventívnej činnosti, aby oboznamovali ľudí s príčinami vzniku požiarov a aby zabraňovali vzniku týchto požiarov. Je to pekných pár rokov, keď som začínal ako šiesták, keď ešte nebohý Palo Richter prišiel za nami do šatne, že sa zakladá hasičský krúžok, tedy to bol krúžok mladých požiarníkov. Tak sme sa prihlásili, začali sme chodiť na tréningy, viedol nás tedy Anton Švorc, pomáhali mu Jozef Pes, Števo Pes, Jaro Mokrý. No, sme sa stretávali, cvičili sme ešte pri bývalom miestnom národnom výbore, na Prievidskej ceste, chodili sme aj pri Starý cintorín, tam sme cvičievali na sucho, potom s vodou. Týmto istým som prešiel aj ja, že začínal som ako žiak, potom ako dorastenec, súťažil som za mužov. Teraz vediem, alebo teda trénujem družstvo mladých hasičov v Koši a zároveň som aj rozhodca, organizujem v rámci okresu ako predseda komisie mládeže tieto súťaže po obciach, ako som už spomenul. Začal som ako strojník v tomto požiarnom družstve. Potom som začal ako veliteľ. Pán Šimurka, ako umrel s týmto požiarným družstvom, to ide absolútne dolu. Možno je to aj moja chyba, že malo na nich tlačím alebo čo, ale skrátka ich nemôžem prinútiť, aby išli cvičiť. Popri mužoch pracovalo i družstvo žien, ktoré sme veľmi radi teda pracovali v tom družstve. Veľmi nás to bavilo po súťažách chodiť a tak. V tomto družstve nás bolo teda dosť dievčat. Francka Hraňová, Olga Hraňová, Fašková, Milka Švorcová, Marta Rakitková, Terka Gajdošíková, Tonka Gajdošíková, Šušolová, Olga Šimurková, Emília Fábriová, Lídia Poliaková, Milka Konušová, Lídia Bieliková, Anka Kurbelová a Tonka Minichová. Tonka Turcelová nám bola veliteľkou. Veľmi rada spomínam na tieto časy. Bolo to fantastické. Radi sme sa stretávali. Veľa všelijakých vecí sme tam zažili. Veselých, žartovných. A sme radi, že aj teraz sa naše dievčatá, ktoré založili teda nové družstvo žien v Koši, ktoré sa zúčastňujú okresných súťaží. Hovorí sa, že jablko nepadá ďaleko od stromu. Tonka Michníková, tá vám bola veliteľkou, teda nášho družstva. A teraz jej vnúčka je veliteľkou terajšieho družstva v Koši žien. A ide im to, zúčastňujú sa okresných súťaží. Takže do požiarnického zboru chodím od základnej školy, kde som sa prihlásila do tohto kružku, čiže ma to aj bavilo. Potom som sa prepracovala až k dorastenkám, kde sme chodili na všelijaké súťaže, kde sme získavali takéto poháre, kde nás mal na starosti pán Jozef Štancel. Aby sme dosiahli nejaké úspechy, aj keď to nebolo moc výnimočné, ale proste aspoň niečo sa cenilo, lebo v tejto dedine je aspoň nejaký krúžok, ktorý sa takto rozvíja. A ja som sa vlastne ako staršia dostala po smrti Milana Šimurku ako predseda, kde som asi tak nejaké 2 roky. A čo si o práci v zbore myslia mladé dorastenky? Dobrovoľný hasičský zbor v Koši navštevujeme zhruba od 13-14 rokov. A samozrejme, že členky sa menili, niektoré prišli skôr, niektoré neskôr. No a súťažili sme za žiačky a v dnešnej dobe pôsobíme ako ženy alebo teda dorast. Mňa osobne to veľmi bavilo a stala som sa trénerkou mladých žiakov, ktorí momentálne dosahujú veľmi dobré výsledky.
Účastnili sme sa rôznych súťaží, za ktoré sme dostali rôzne ocenenia, niekedy viac a niekedy menej úspešne. Na tomto požiarnickom športe ma baví to, že sme výborný kolektív a tréningy nám dobre išli. Napríklad tieto fotky sú robené v Novákoch, kde naše žiačky veľmi dobre skončili v hre Plameň. Potom niektoré sú tu aj z Cigla, to je tieto fotky z Koša, Kanianka. A tu napríklad máme vždycky ako po súťaži posedenie, keď nejakú cenu získame, to máme ako dar a sponzorské od týchto podnikov, čo máme v Koši. Čiže za ktorým veľmi ďakujeme. V živote človeka je vždy potrebná výchova, či už v rodine, v škole, na pracovisku, ale i v požiarnej ochrane. Že tomu tak je, svedčí i práca s mládežou. Ma oslovili dievčatá, že či by som ich trénoval, ja som to zobral, takže sa to tu rozbehlo v Koši ako kružok mladých požiarníkov. Chodili sme na rôzne súťaže do Prievidze, na útvar Hasičský záchranný zbor. Tam bývali dlhé roky tieto súťaže. Potom sme to začali organizovať po dedinách, kde to pekné, keď aj rodičia vidia, čomu sa tie deti venujú. Keď tie deti prídu s pohárom, alebo teda medailami, je to taká pekná podsta aj pre toho vedúceho, ktorý sa tomu venuje. Boli hry mladých požiarníkov a od roku 72 je to hra Plameň, ktorá združuje mladých požiarníkov, teraz už hasičov v rámci celého Slovenska. Tieto pravidlá hry Plameň, bola kedy bolo jesenné kolo a jarné kolo. Na jesennom kole sa súťažilo v brannom športe, tam sa strieľalo zo vzduchovky, hádzal sa granát, zdravoveda tam bola, orientácia v teréne podľa buzoly, ale v rámci okresu sa to už nerobí. Prešli sme na nový systém, to je len jarné kolo, tam sa súťaží v útoku CTIF, to sa nové pravidlá, štafete na 400 metrov s prekážkami a požiarnom útoku s vodou. Pamätám si, keď sme išli z okresného kola hry Plameň z Kanianky, dievčatám sa nedarilo, nezostrelili terč, išli revom domov, ale zase keď si premietnem, keď sme prišli z Nitrianskeho Právna, prišli prvýkrát s pohárom, rádi boli, v aute vyspevovali, veselo bolo, takže úspechy aj neúspechy, ako by som povedal. Tento rok od 1.1.2009 už súťaž nabieha teda len do 16 rokov, takže toto družstvo, čo teraz súťaží za Koš, vypadáva, ide za dorast a musíme teraz vytrénovať nové družstvo. Vydávať svedectvá nielen v spomienkach, ale i ohodnotení záslužnej práce, či už organizácie, alebo jej aktívnych členov, bolo a je povinnosťou nadriadených orgánov. O dlhoročnej aktívnej práci členov a organizácie Dobrovoľného hasičského zboru Koš svedčí to, že pred rokom 2000 i neskoršie boli členmi predsedníctva okresného výboru a jeho komisia títo členovia organizácie: Štancel Jozef, Šimurka Milan, Šimurka Ján a bývalí členovia, teraz členovia Dobrovoľného hasičského zboru Kanianka, Mendel Marian a Bielik Antol. V 60. a 70. rokoch to bol Anton Antol. Organizácia má nasledovné vyznamenania. Vzorný požiarník 1., 2., 3. stupňa, ďakovný list, pozdravný list za príkladnú prácu, za zásluhy, za mimoriadne zásluhy, zaslúžilý člen a za vernosť, kde sa udeluje po 10 rokoch 1 čiarka. V 1982 som prevádzal funkciu cvičiteľa civilnej obrany, za čo mi bol udelený odznak vzorný pracovník civilnej obrany Ministerstvom národnej obrany. Za svoje činnosti v dobrovoľnom hasičskom zbore som získal všetky vyznamenania, aj oznaky, ktoré len môže požiarník získať. Odovzdávam pánu Pipiškovi, členovi
Dobrovoľný hasičský zbor Koš medailu za mimoriadne zásluhy, ktorú mu udelil dobrovoľný požiarný. Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky v Bratislave. Ako sa vedia popasovať požiarníci pri výcviku i pri zásahu? Mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec, jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Srdcem pušící záblesk světel, prudce svítící nebezpečí číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. S Bohem stará Kecko, byl si naše všecko. Když si s námi k ohňům jezdil, lesy hasíval. Na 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 na. Ja ako starosta obce od roku 92 hodnotím obdobie celého toho vývoja hasičstva, ale hlavne v tých časoch, ktoré si už ako pamätám ako osoba ako veľmi dobre. Boli sme a patrili sme, samozrejme všetci vedia, medzi popredné družstva nielen okresu, kraja, ale boli sme známi aj na celom Slovensku. Samozrejme, že odstupom času, keď sa obec začala sťahovať do Kanianky, ubudlo obyvateľov, ubudlo aj tých aktívnych členov dobrovoľných požiarnických zborov. Táto činnosť v poslednom čase upadá. Je to spôsobené mnohými vplyvmi. Za prvé je to aj troška nezáujem mladých ľudí, odchodom tých starých aktívnych, ktorí boli hasičmi od malička až do dôchodku, a samozrejme aj spôsobom života, že veľa ľudí musí celý týždeň cestovať za robotou a sobotu sa zúčastniť brigády alebo nejakého cvičenia a potom súťaže. Nemajú na to čas ani chuť. Ale hovorím, historicky sme boli veľmi známi. Každý sa dnes vyhovára už len na to, na čo je nám dobrovoľný hasičský zbor, veď prievidskí hasiči sú tu za 3 minúty, zatedy my ani nezistíme, že kde sú kľúče od požiarnej zbrojnice. Samozrejme z tohto miesta by som chcel poďakovať všetkým, aj tí, ktorí sú už medzi nami, za svoju účasť a prácu v tomto dobrovoľnom hasičskom zbore. Vidieť dnes, že ľudia, ktorí dokážu strhnúť zase celý kolektív, dokážu robiť družstvo, partiu a výborné výsledky. Možno dnes nám takáto vodcovská osobnosť troška chýba, preto všetci vieme, že pán Milan Šimurka, ktorý odišiel z našich hradov, je jedným z tých, ktorí viedli určitý čas toto dobrovoľné hasičské združenie. Pevne verím, že do budúcna, hlavne z radov mladých, sa vytvoria nové družstvá, ktoré v podstate tým, že začnú raz od malička spolu, vytvoria družstvo, ktoré bude zliaté a bude reprezentovať našu obec, či už len v tom ženských súťažiach, opäť, aby sme nevymizli z listín tohto združenia. Ako mladá požiarnička a predsedníčka základnej organizácie dobrovoľného hasičského zboru v Koši
chcem mene svojom, ale hlavne výboru, veliteľov a cvičiteľov družstiev poďakovať Jánovi Šimurkovi za 31-ročnú aktívnu prácu požiarnej ochrany v Koši. Či už v 30-ročnom požiarnom družstve Pipiškovom, ktoré sa pravidelne zúčastňovalo rôznych súťaží. Hlavne však mu patrí poďakovanie za prácu tajomníka a súčasne i kronikára našej organizácie, ktorý zaznamenáva všetku našu činnosť, úspechy účasti na okrskových, okresných, krajských, celoštátnych súťaží žiakov, dorastencov, dorasteniek, žien a mužov. Ďakujeme starostovi obce, pánovi Zavadinkovi, za vytvorenie podmienok pre činnosť našej organizácie. Pri myšlienke spracovania dokumentu som si ani neuvedomil, akú veľkú a záslužnú prácu odvádzali a odvádzajú členovia požiarnej ochrany. Preto sa vám chcem poďakovať za to, že ste poskytli vaše skúsenosti a spomienky na spracovanie dokumentu o práci požiarnej ochrane v obci Koš. Ďakujem. Milo